Dobrý deň, pán Lipšic. Stretli sme vás na grilovačke rejdovej. Prečo ste sem vlastne prišli? Teraz aj s pani poslankyňou Žitňanskou chodíme na také neformálne stretnutie, ako sme mávali pred dvomi rokmi obývačky. Lebo chceme tak takú spätnú väzbu od ľudí, či iniciatíva, ktorú sme koncom mája pomenovali ako Sen pre Slovensko, či má aj reakciu u ľudí, nechceme vytvieť leto, tak sa nám zdá, že taká najprirodzenejšia forma je chodiť medzi ľudí do záhrad, na grilovanie, porozprávať sa s nimi, nie na meetingoch, ani na nejakých formálnych eventoch. Sú to veľmi príjemné stretnutia, ja rád grilujem, takže je to spojenie príjemného s užitočným a sú to veľmi naozaj veľmi také ľudské, príjemné stretnutie. A v Rejdovej to bolo tiež. Takže štruktúra vašej budúcej strany bude skôr taká republikánska, voľná? Neviem, či by som to nazval nejako, dával do nejakých nálepiek. Určite, že ak niečo nové vznikne, tak by to malo byť skôr flexibilné, voľnejšie, lebo dnešné pravicové strany sa zaoberajú skôr sami sebou, členskou základňou, zápisnicami, vnútrostranickými spormi. A ľudia potrebujú Slovensko malo vyzerať. Myslím si, že prirodzenou ambíciou každej generácie je, aby sme odovzdali krajinu v lepšom stave, ako sme ju zdedili po svojich rodičoch. Musíme to zabojovať. A s pani poslankyňou Žitňanskou a s ďalšími ľuďmi to zabojovať chceme. Neviem, či budeme úspešní, môžeme aj prehrať samozrejme, ale myslím, že minimálne kvôli našim deťom takú povinnosť máme. Chcel som sa vás opýtať ešte, sú také dohady, že vraj formujete tými odborníkov v týchto regiónoch a snažíte sa vlastne nájsť ľudí, ktorí sú čo najbližšie tomu reálnemu výkonu nejakého povolania a najviac vedia o danom remesle alebo o danej problematike v jednotlivých odboroch. Áno, snažíme sa tvoriť odborné týmy najmä ekonomické témy, ale aj sociálne, školské, zdravotnícke, poľnohospodárske. A keď chodíme po Slovensku, je naozaj toľko talentovaných ľudí, ktorí sa doposiaľ neangažovali, lebo nechceli, alebo nemohli. Majú veľmi dobrú odbornosť, majú veľký rešpekt, majú čistý štít. A to je veľmi dôležité, mať ľudí s čistým štítom. A aj vďaka týmto odborným týmom teraz tvoríme nový program, nové hlavné tézy programu, ktoré zrejme presieme v krátkej dobe. Takže pre mňa aj tie stretávania s ľuďmi ma naplňajú veľkou nádejou, že Slovensko na tom zďaleka nie je tak zle, ako si možno mnohí myslia. Máme toľko odborne zdatných a talentovaných ľudí.